V poschodí panelového domu v Šali sa objavil veľký vulgárny nápis. Tamojšej polícii ho adresoval zrejme nespokojný občan. Svojský nápis prilákal pozornosť mnohých ľudí. Niektorí sa na ňom dobre zabávali, iní pohoršovali. Fuck Police. Tento nápis sa objavil na panelovom dome v Šali pri ceste na hlavnom ťahu Nitra-Šala Bratislava. Že sa tak ponáhľali, že tak bleskovo to išlo. Nápis písaný v angličtine sa v prenesenom význame dá preložiť rôzne. Ide však o vulgarizmus najhrubšieho zrna. Písateľ, ktorý si dal tú námahu, aby zo strechy obytného domu nápis namaloval, mal zrejme negatívne skúsenosti s citovanou inštitúciou. Nestarajú sa o nikoho. Ale prísnejšia kontrola by mohla byť však. Vnímame to ako možnú odplatu za udelenie blokovej pokuty, alebo jednoducho len ako skutok z recesie. Svoju možno zlú skúsenosť tak dal zatiaľ neznámy písateľ najavo svojským spôsobom. Nápis podľa všetkého musel vytvoriť dolu hlavou. Niektorí Šalania sa nad jeho počinom iba pousmiali, iní neveriacky krútili hlavou. Toto tam spravil bol blbec. Neviem, ako sa tam dostali. Ja neviem. Je však možné, že autor chcel odlákať pozornosť policajtov svojim výtvorom od účastníkov cestnej premávky. Musíme zhodnotiť celú situáciu a podľa toho potom príjmeme adekvátne opatrenia. Zo Šale pre televíziu Joj Diana Pavlisová. Jediný terorista v slovenskej väznici si najviac želá,